Bolo. A mne to nešlo ešte tá fľaša. Máte sa to ukázala. Super hlavná. Kam hodím tie prsa? Kde bolo, tam bolo, kde sa voda sypala a tabák sa pestoval, bolo jedno kráľovstvo. Zakiaľ čo král bol zaneprázdnený svojim rušným životom rušňovodiča, kráľovná sa pokúšala o jedno vydarené decko. Bol to jej veľký sen. Za zúrivej snehovej výchrice kráľovná počala svojho dlho očakávaného potomka. Malá uvrieskaná snehulienka mala vlasy ako zosúšené ebénové drevo, pleť mala bielu ako kostolné múry a líca červené ako kvapka krvi na snehu. Chceli mať zdravé dieťa a tak vydali zákaz fajčiť. Lenže kráľovna to nezvládla a šla si zapáliť do senníka. No na nešťastie zhorel senník aj s ňou. Kráľ sa nedokázal sám postarať o malú snehulienku. Opérky mu nevyhovovali. Tak sa po niekoľkých rokoch utrpenia rozhodol oženiť. Snehulienka už bola dospelá. Úspešne prekonala obdobie puberty i svoju prvú lásku. Otec chcel urobiť Snehulienke radosť, chcel jej dať chýbajúcu lásku matky. A tak bola svadba. Keď otec odkryl závoj a nevesta sa usmiala, Snehulienka dostala epileptický záchvat a padla na zem ako kabela, veď s jej budúcou matkou chodila celé 4 roky na strednú priemyselnú školu. 3 dní a 3 noci ju preberali zo šoku a bledá Snehulienka ešte viac zbelela. Macucha ju neznášala, lebo bola krajšia ako ona, aj keď podstúpila viacero plastických operácií a odtučňujúcich kúr. Snehulienka to nemohla vydržať a vzhľadom na to, že by musela ísť dokonca aj pracovať, zbalila si kozmetický kufrík, nejaké tie handry a zdrhla preč. Noci a dní blúdila lesom a stala sa z nej hladná, smedná anorektička. Dokonca sa jej báli aj lesné zvieratka. Ako blesk z jasného neba uvidela malé svetielka z čeloviek 7 trpaslíkov. Otvorila kozmetickú taštičku, vytiahla dermakol, špirálu od značky Rimmel London a nestierateľný rúž. Veď je krásne byť sama sebou. Podišla k chalúbke, jemne zaklopala a potvorila dvierka. Trpaslíci ešte neboli doma. Jej hladné oči uvideli stôl plný jedla a pitia a všetko im zjedla. Potom sa hodila na posteľ, všade ostal plný neporiadok a zaspala. Cítila sa tu ako doma. Medzi tým prišli trpaslíci domov. Snehulienka sa prebrala a strhla sa veľká bitka. No nakoniec sa všetko urovnalo a Snehulienka im robila dievča pre všetko. Aby zničila špinu a baktérie po trpaslíkoch, používala brez, prala im v práčke zanusy s nakloneným bubnom, aby nerušila pokoj prírody, varila v parnom hrnci poky a žehlila. Mačka, ty si žena najviac.
Macocha vykonávala svoj každodenný rituál, hodila na seba kilo tapety. Postavila sa pred zrkadlo a spýtala sa. Zrkadielko, zrkadielko, povedzže mi, kto je najkrajší na zemi? A zrkadlo odpovedalo ako obohraná páska. Uhni, stará, nevidím. Tam je tá Snehulienka, zahrabaná v chatrči so 7 krpcami. Macochu to naštvalo a tak sa rozhodla zničiť ju. Vybrala najkrajšie jablko, i keď poprehrízané maličkým červom, a napustila ho biolitom, ktorý zničí hmyz dokonale, a dúfala, že to zabije aj Snehulienku. Prezliekla sa za starú tetku, sadla do svojho Audi A8 a hýbaj ho do hôr. Hľadala malú chalúbku. V cieli zakopala na zhnité dvere. Otvorila Snehulienka. Podľa plánu zjedla jablko, no len čo prehltla odhryzený kúsok, nevedela, či jej zabehlo, padla na zem a zatrepala nožičkami ručičkami. Trpaslíci ju natlačili do truhly z plexiskla a oplakávali jej smrť. Náhodou šiel okolo vydedený, zúbožený princ menom Nekromil a dal Snehulienke pusu. Razom ožila, no nemohla otvoriť oči pre zaschnutú špirálu. Usmiať sa síce mohla, ale urobila veľkú chybu. Zabudla totiž použiť nový Winterfresh pre ľadovo svieži byt. Princ dúchol ako Bin Laden a od tej doby ho už nikto nikdy nevidel. Tak sa zo Snehulienky stala stará dievka. Väčší potlesk.